No, Barinko, pustíme u teba. Ukážem ti jeden závod, čo hrám online s tými hráči po celom svete. Je to veľká cena Kanady. Sadari. Nie všetky nahrávam, škoda to Maďarska som mohol nahrať, to bol pekný závod. Je teraz kvalifikácia. Poďme na ňu. Jazdíme. Pri západe slnka. Zlo jazdí. Tu môžeme otvoriť zadné krídlo. Otvorené. Kde ste poprý múr? Využiť čo najlepší výjazd. Tu je vracačka na dvojke. Má to výjazd, výjazd, ťažký výjazd. Opäť to je rezóna bude. Otvorené zadné krydlo. Do šampiónov na tesno. Na celý uvidíme. Desiatý, fúúú. Pritom si videl, že to kolo v podstate čisté. To je ťažký závod na 5 kôl. Ajajajajaj. Veľmi zlý čas. Pokúsime z toho vyťažiť nejaké bodíky. Fúha, toľko ono postov na tejto trati sa nedá bohu ako predbiehať, ale uvidíme. Predo mnou naľavo Mercedes, predo mnou Force India, tuším Williams. No poďme na to. Spojka. Právne otáčky. Pekný štart. Jeden vonku, McLaren to bol. Pridal som si výkon motora. Vidujem si predo mnou. Oh, dobre. Zdil. Darbo, motor Ferrari mi lepší výkon ako Williams. That's a strong start. Well done. Ideme ďalší monopost na dole. Zvrátil sa som podarenie. Za mnou dva malo pocity, vidieť to na tej mapke, ale aj naľavo.
Wow, toto po hodin ma pretáčali šmyk. Sa mi mieje bateria. Co stiahnuť? Yes. Okay, entering lap 3 now. DRS has been enabled. Mohol vyťažiť z tejto skrumáže predo mnou, ktorom on postal. Do obmedzovača, mohol by bol prehradiť. Jak som si pohol troška tých 70%. To tam si neutojím, budú mať teraz DRS-ko a... Sakra. Debil. OK, focus. We need to stay on form. Som... Slone. Yellow flag. Okay, the incident has been cleared. Let's get back up to racing speed. Reduce the ERS deployment, please. We need to charge the battery. This is your final lap of the race. Mercedes do boha. Odtan jeden. Okay, clear. Dostala šanca na DRS-ku doť. Okay, this is Jeff. I need you to stop cutting the corners. If you keep it up, the stewards will award you a penalty. Yeah, that's not very expensive. Ako som ho predbehol, šierneho. A to nahrám som ťa. Som išiel. Vidíme ešte výsledkovú tabuľku.
7. No son de David. Dobre, štartoval som 10. skončil 7. Ojce, dobre. OK.